My už sa rozprávame s našim hosťom po 8. Katkou Knechtovou. Veľmi sa tešíme, že ju máme v štúdiu, že ju po nejakom čase vidíme a že nám prišlo porozprávať o svojich novinkách. Ahoj. Ahoj, Kati. Pekné dobré ránko všetkým. No, budeme sa rozprávať aj o televíznej premiére, ktorú si nám ty prišla dnes predstaviť. Môžeme jej dať niekoľko prívlastkov. Je to mystický klip. Uh-huh. To krásna skladba. Ďakujem. Ale viac nám povieš ty. Najprv začneme tým, že čo pre teba tá skladba ako taká znamená, pretože vy umelci máte vždy k tej skladbe nejaký ten vzťah, tak aký je tentokrát? Vieš čo, veľmi veľa, pretože sa tam rozoberá podľa mňa veľmi pekná téma, ktorú úplne nádherne textovo uchopil Vlado Kraus. Uh-huh. Pretože sme sa bavili o tom, že v podstate taká dušičková pesnička neexistuje. Mm. A pre nás Slovákov, a myslím aj pre iných ľudí vo svete, je to veľmi významný deň, kedy si spomíname na našich zosnulých. Mm. Ale samozrejme nechcem nikomu vkladať nejaké svoje, svoju vieru, alebo to, ako to vnímam ja. A preto on to nazval oni, pretože je to v podstate o bytostiach, ktoré nad nami držia ochrannú ruku. A pre niektorých je to Boh, pre niekoho je to vesmír a pre niekoho to môže byť práve naši zosnulí, ktorí možno nad nami naozaj držia tú ochrannú ruku v určitých situáciách. Vznikol k tejto skladbe aj veľmi zaujímavý videoklip, ktorý režiroval Laco Richtárik a on má osobnú skúsenosť s niečím, čoho sa dotýka aj vlastne táto skladba a jej text. No, hľadala som človeka, ktorý by tú tému nejakým spôsobom citlivo uchopil. Mm-hmm. A keď som sa rozhodla pre Laca Richtárika, tak tým, že naozaj on prežil klinickú smrť a dovolil mi o tom hovoriť, a keď je to naozaj veľmi citlivá téma, tak som si nevedela predstaviť, kto iný by mohol vniesť to správne, naozaj tie také pekné takúto metafory. Atmosféru. Áno, áno. Uh-huh. Uchopiť tú myšlienku lepšie ako on. A naozaj vravel, že niektoré obrazy, ktoré on vnímal, keď bol v tej situácii, tak ich vložil do toho videoklipu. Takže aj to je pre mňa taká osobná vec a som mu za to vďačná. Vy ste ten klip natáčali na zaujímavých miestach. Uh-huh. Aj v pitevni. V pitevni, no. Je to... To už nás trošku mrazí v tomto momente. Pozdravujem tým áno veterinárnej kliniky, veterinárnej kliniky v Košiciach. Ja som tie scény mala väčšinu času zatvorené oči. Snažila som sa byť akoby mŕtva, alebo hrať teda tú klinickú smrť. Takže, ale musím povedať, že členovia týmu dodnes majú z toho zvláštny pocit. Trošku ich to desí, lebo tie priestory boli naozaj veľmi zvláštne. Keď si si tak ako na potrebovala... Na pitevnom stole máš backstage, tak to je také... Toto som sa chcel opýtať, že keď si potrebovala tak ako oddychnúť, hej, že kde si sa vyvalila aspoň na chvíľu. Išla som na vzduch. Aha, no, to dáva zmysel. No. Keď už sa rozprávame o tejto téme, že niečo také tu nie je alebo nebolo, tak takáto téma v hudbe, v piesni. V čo teda veríš ty? Lebo tá pieseň sa volá, že oni. Čo pre teba možno znamenajú tie dušičky, toto obdobie? Ja mám ten sviatok veľmi rada, pretože už začína byť také pochmúrnejšie počasie a keď chodíme na ten cintorín a spomíname na tých našich milovaných blízkych, tak pre mňa to veľa znamená. Mám ten sviatok úprimne veľmi rada, lebo je aj o takom zamyslení sa nad zmyslom života, nad tým, že ak sa nám niekedy niečo náhodou stane, tak či ten život, ako žijeme, aký má zmysel, čo to znamená, čo znamenáme pre tých ostatných. Takže ja som veriaci človek, ale viac menej, áno, som veriaci človek, takže pre mňa oni sú vlastne, je to Boh, je to... Povedala si, že tento sviatok máš veľmi rada, ale teda dočítal som sa, dozvedel som sa o tebe, že je jeden špecifický sviatok, ktorý ty príliš nemusíš a to sú tvoje narodeniny a táto skladba je spätá s tvojimi narodeninami. Je pravda, že ty si túto skladbu, text tejto, hudbu k tejto skladbe napísala práve na svoje narodeniny? No, a prosím ťa, prečo nemáš rada narodeniny? Neviem, nerada oslovujem svoje narodeniny, neviem prečo. Mám to tak už od, asi začal v puberte, že... Neviem, asi je to tým, že
začnem zbytočne mudrovať nad vecami, ktoré nie sú, že čo som za ten rok nestihla, vieš, tak sa trošku vrtám v takých nezmysloch. Ja, že si sa nevedela, ako sa tváriť, pokiaľ ti všetci spievajú veľa šťastia, zdravia a z toho majú niektorí ľudia. Ešte nikto to nerobí už. Takže to je neoslavuješ? Ja som doma, ne, neoslavujem veľmi, nie. Ako pozagratulujem, ale tvárim, že sa nič nedieje. Takže ja som vtedy začala skladať. Ale zase mať takúto kamošku, to vôbec nie je zlé, lebo človek na tebe ušetrí žiadne darčeky, ti nemusí kupovať, keď neoslavuješ, pozri sa, žiadny darček, nič je vybavené. No. Čiže keď ti niekto zablahožela na narodeniny, v deň tvojich narodenín, tak nečaká odpoveď, hej? A ja odpíšem. Odpíšem. Daj mi pokoj. Že no. Ja viem, že to, ale kamaráti, ja viem, že to nemáš rada, ale všetko najlepšie. Ďakujem. Takže som skladala vlastne, som si sadla za klavír, sa snažila zahnať. Presne tak, odvedla som pozornosť od toho pekného dňa a zložila som pieseň. No ale tým, že bola dušičková, tak zrela v podstate už v priebehu leta, takže vychádza až teraz vlastne v tomto období. Máš za sebou festivalové leto? Mm-hmm. Čo bol taký možno pre teba highlight alebo také najviac nezabudnutelné toto leto? Z čoho máš dobrý pocit? Mám veľmi dobrý pocit z toho, no hrali sme veľmi, veľmi veľa koncertov v Čechách. Mm-hmm. A mňa absolútne fascinuje to publikum a tí ľudia, ktorí chodia na tie festivaly, na tie koncerty, lebo tam dostávam tak obrovskú spätnú väzbu, že napriek tomu, že sú to vysedené kilometre a proste to si neviete predstaviť, to cestovanie až z toho Prešova môjho rodného, tak tí ľudia ma nabíjajú takou energiou a vždy mám potom pocit, že dobre, stojí to za to, má to zmysel. Takže festivalové koncertné leto, čo je pred tebou? Tak vieme, čo je za tebou. Prišla si nám predstaviť aktuálnu novinku. Áno. Ale čo ťa čaká, Kati, v tých najbližších dňoch? Dopraješ si nejaký oddych trošku? Teraz sa teším, áno. Teraz sa teším, že vlastne cez víkend dobalím si ten svoj maličký batoh a chystám sa na cestu z Porta do Santiago de Compostela. Mm-hmm. Takže stanem sa pútničkou a budem každý deň proste chodiť. Minimálne 20 kilometrov. Potrebuješ prečistiť hlavu? Ja som nad tým rozmýšľala, že aký typ toho voľna, ako využijem ten čas, ten dovolenkový čas. A priznám sa, že po tom odsedenom lete som si nevedela predstaviť, že si niekde ľahnem na lehátku a budem ležať a zase budem nad niečím premýšľať. Chcem si resetovať mozog ako počítač, vieš. A myslím si, že chôdza a zmeniť to prostredie a fungovať fyzicky by len prospeje. Ideš sama alebo berieš niekoho? Idem s kamoškou. Ideš s kamoškou, takže budete dve. Sama by vieš čo, ľudia chodia často sami práve na tieto púte, pretože to, o čom Katka hovorila, že prečistiť hlavu, tak je to jednoduchšie, pokiaľ je človek sám a je sám so sebou. Aj si trénovala nejak na to, pretože zase 20 kilometrov denne, nie? Vôbec ale my ti budeme držať palce, hej. Dúfam, že máš komfortné topánky a že si neberieš nové topánky. Že ich máš trošku vychodené. Ak nie, tak prosím ťa, rovno keď dnes prídeš, tak si ich daj na nohy a aspoň pobyte. Aby si nemala otlaky. Hej. Áno. Hovorila si, že ten tvoj malý plecniak, ruksačík si ideš zbaliť, je skutočne malý. A čo si balíš? Mňa by zaujímalo ako ženu, pochopiteľne, lebo ja neviem, či by som sa na taký čas vedela zbaliť, aby to bolo naozaj praktické, aby som zo sebou netiahala 4 lodné kufre. No tak jasné, že tam robu ani štekla nepotrebuješ. Nie, absolútne nie. A dokonca, tak ja som našla človeka, ktorý sa tomuto venuje. Už tam bol skoro 30 krát s ľuďmi, s nejakou skupinou. Takže ja som ho poprosila, či mi tú cestu nenastaví, aj mojej kamarátke, pretože ja by som na to nemala čas a tie skúsenosti To proste potrebuješ. Takže on poslal zoznam veci, ktoré sú potrebné. Bolo niečo, čo ťa prekvapilo v tom zozname? Čelovka. Lebo niekedy vstávaš skoro ráno, ešte za tmy, tak potrebuješ svetlo. Tak čelovka. Ale ja napríklad vôbec neviem o tých takých... vieš, aká je vhodná obuv, aký vodný stĺpec si máš zobrať v nejakú bundu a vieš, koľko toho je. Čiže moja manažerka Sandra, keďže ona chodí na ryby... Aký vodný stĺpec? Vieš, to je perfektné. Takže moja manažerka Sandra chodí takto, hej, ona je aj turistka a aj sa vyzná v tom, že kde aké nohavice treba zobrať, kde spárne potrebuješ odvetrávať a takéto tieto veci. Ako to sú dôležité vedomosť, veci. Takže nechávam si poradiť od nej. Ešte ma čaká. Vieme o jednom hudobníkovi ešte, slovenskom, ktorý takéto veci absolvuje veľakrát a absolvoval aj túto púť. Maťo Harich.
Takže pokojne, pokojne sa rýchlo s ním ešte spoj a on ti poradí všetko, čo potrebuješ, aby si naozaj potom neostala prekvapená. Čo tam budete jesť? Vieš čo, to nie, to budete loviť zver? No nejde do amazonského pralesa. Mamuta zastreli. Nie, počuj, to nie je, to zase, to nie si úplne, že mimo civilizáciu, to si vôbec takto nepredstavuješ. Čiže po ceste máš bufety. A berieš si naozaj minimálny, čím menej veci máš, tým lepšie, pretože ťa môže boleť chrbát, kríže, čiže potrebuješ... Aj bude? Nie, môže, bude. Beriem si krémiky. A krémiky. Vieš, a... Žiadne šminečky, nič? Nič. Normálne naturál. A každý druhý deň musíš prať. Berieš to ako výzvu? A... Tak v istom zmysle to výzva je, lebo som niečo také som neabsolvovala ešte nikdy predtým. Čiže... A pokiaľ ju pokoríš, a pokiaľ ju aj nepokoríš, ale ja verím, že sa nič nestane, ak zdravie bude poslúchať, tak prieš nám porozprávať potom, áno, že ako bolo? Áno, veľmi rada, veľmi rada. By si možno aj inšpirovala ostatných. Fotky chceme vidieť, videá, a chceme tvoje zážitky. Dobre, dobre. Trošku spoznáme Katku aj inak, ako len cez jej hudbu, ale možno aj cez tvoje myšlienky a presne takéto výzvy. Dobre, tešíme sa. Nechceš si pribaliť ešte do batôštika so pár medovníčkov na cestu, pretože... Už sa páči medovníčky? Máme tu... A necítiš to? Tú vôňu nádhernú? Áno, to je. OK. Aby si nemala COVID, preto to... Poď s nami. Poď, pozývame ťa do kuchyne. Ďakujem.